No, ja som úplne normálna žena, takže som tak rozmýšľala, že čo asi, ale prišla som na jednu vec. Napríklad všetci lúskajú takto nejako dvomi a ja to tak neviem. Ja lúskam tromi. Mám a ja to mám taký, ale. Tromi? Hej. A ja tam mám tri. Všichni tam máme tři. Ne, dva. Ne, dva. Ja mám dva. Ja toto ne... Takže vlastne toto nie, ale vieš ešte teda napodobniť nejako psa. Môžem psíka napríklad, áno, ale... A ja delfína. A delfína? No nech sa páči, máme tu zoo. Dobre, takže však sú to cicavce. Tak ja môžem kňučanie. A teraz toho delfína. Kapitánkami druhého súťažného týmu Dominika Žiaranová a Karin Hajdu.